Milí priatelia, bratia a sestry, dnes sa budeme zamýšľať nad Božím slovom, ktoré je napísané v Evanjeliu podľa Lukáša v 9. kapitole, 23. verši. Ježiš povedal všetkým, kto chce prísť za mnou, nech zaprie sám seba. Berie svoj kríž deň po deň a tak ma nasleduje. Amen. Milí priatelia, kupujete radi light produkty? Light potraviny, otučnené jogurty, syry, mlieko, čokolády, light nápoje so zníženým obsahom cukru, alebo možno aj túto light šľahačku. Light, teda doslova ľahké výrobky, sú dnes v móde. Sú lacnejšie, sú vraj zdravšie a prospešnejšie pre naše telo, pre stálu, štíhlu postavu. To, čo však možno platí pre naše telo, neplatí pre nášho ducha. Je dôležité, aby sme sa dnes, my kresťania, nesytili light Božím slovom, light evanjeliom. V cirkvi sa totiž môže veľmi rýchlo stať, že sa Božie slovo evanjelium zriedi. Snahe urobiť biblické posolstvo na duchovnom trhu atraktívnejším, modernejším či obľúbenejším sa evanjelium niekedy môže rýchlo prekrútiť, rýchlo zľahčiť, chybne vysvetliť, prispôsobiť na trhu dnešnému človeku, zákazníkovi. Také slovo je možno duši ľahšie, ušiam ľúbivejšie a ušiam lákavejšie, ale neraz veľmi prázdne. Nemá hĺbku, nemá silu ani moc. Nie je v ňom duchovnej výživy. Vytvára veľmi falošný, subjektívny obraz o Bohu, o Ježišovi, o človeku i o mne samom. Úžasne a jedinečne to vo svojej dobe, v dobe silnejúceho fašizmu v Nemecku, kolaborácie časti evanjelickej cirkvi s Hitlerom, ale aj rastúcej náboženskej ľahostajnosti vyjadril nemecký teológ, martýr Dietrich Bonhoeffer vo svojom slávnom a veľkom diele o nasledovaní Krista. Keď o light evanjeliu hovorí ako o lacnej milosti. Píše, lacná milosť je úhlavným nepriateľom cirkvi. To, o čo dnes zápasíme, je drahá milosť. Lacná milosť znamená milosť ako tovar ponúkaný po cenu. Premerhané odpustenie, premerhaná útecha, premerhaná sviatosť. Je to milosť, ktorá nemá cenu, ktorá za nič nestojí. Vraj to predsa robí milosť milosťou, že vopred raz a navždy uhradila účet. Za tento zaplatený účet môžeme všetko dostať zadarmo. V cirkvi, ktorá takto učí o milosti, si svet lacno prikrýva hriechy. Neľutuje ich a vôbec sa ich nechce zbaviť. Ďalej píše, lacná milosť je teda zapretím živého Božieho slova. Zapretím Božieho slova, ktoré sa stalo telo. Lacná milosť znamená ospravedlnenie hriechu, ale nie hriešnika. Veď ak milosť pôsobí všetko sama, môže všetko zostať pri starom. Lacná milosť je milosť, ktorú preukazujeme sami sebe. Lacná milosť je kázať odpustenie bez pokánia, krstiť bez poriadku, disciplíny v zbore, prisluhovať večeru Pánovu bez vyznania hriechu, vyhlasovať rozrešenie bez osobnej spovede. Lacná milosť je milosť bez nasledovania, bez kríža, bez živého Krista. Ale drahá milosť, píše Dietrich Bonhoeffer, je poklad, ktorý je skrytý na poli, od radosti, nad ktorým človek ide a predá všetko, čo má. Drahá milosť je drahocenná perla, kvôli cene, ktorej kupec vynaloží všetko svoje imanie. Je vládou Krista, je zavolanie Ježiša Krista, na ktoré učeník opustí siete, aby ho nasledoval. Drahá milosť je evanjelium, ktoré musíme stále znovu hľadať. Dar, o ktorý musíme prosiť, dvere, na ktoré musíme klopať. Lebo drahá milosť je milosť predovšetkým preto, že Bohu prišla veľmi draho, že ho stála život jeho syna. Áno, bratia a sestry,
tento za nás obetovaný Boží syn všetkým svojim následovníkom a aj nám, dnešným kresťanom, neponúka lacný výrobok, lacné evanjelium, lacnú milosť. Nehovorí, kto chce prísť za mnou, bude sa mať dobre, bude bohatý a zdravý. Bude mať ľahký život. On hovorí otvorene a priamo o zapieraní, o strádaní, ba i o kríži. On ponúka ťažkú, ale zmysluplnú cestu pre život. Pre teba i pre mňa. Áno, každý, kto chce nasledovať i dnes Pána Ježiša, byť s ním a jeho milosťou byť zachránený, musí v prvom rade každodenne zapierať sám seba, svoje ja. Prestať sa spoliehať na seba, na svoju spravodlivosť, slušnosť, dobrotu či zbožnosť. A spoliehať sa na Kristovu spravodlivosť, Kristovu milosť či dobrotu. Každý, kto chce i dnes nasledovať Krista a byť omilostený, musí brať na seba každodenne svoj kríž. Doslova umrtvovať to, čo žiada naše sebecké ja. V pokore a v trpezlivosti prijímať a konať jeho vôľu, ktorá nie vždy korešponduje s tou našou vôľou, ktorá je ochotná ísť aj na miesto, kde sa človeku nechce ísť, konať to, čo sa človeku nechce konať. A nakoniec, ako Pán Ježiš hovorí, každý, kto chce ho nasledovať, kto chce byť jeho milosťou zachránený, má nasledovať Krista. Ísť tou cestou, ktorou on šiel. Ísť v jeho stopách, v jeho šľapajách. Rozmýšľať a konať tak, ako by on rozmýšľal a konal, keby bol na mojom mieste. Toto nie je light evanjelium. Lacné evanjelium. Toto nie je jednoduchá cesta života. Ale oplatí sa ňou ísť. Oplatí sa pre ňu žiť, lebo sám Ježiš je tou cestou, je tým cieľom. Vykročíš na ňu. Odhodláš sa. Je to na tebe. Amen. Pomodlíme sa. Ďakujeme ti, Pane náš Ježiši Kriste, že ty prichádzaš do tohto sveta, aby sa zachránil každého človeka. Ale neponúkaš pre túto záchranu lacné riešenie, ani lacný spôsob. Veď draho sme boli vykúpení cenou za milosť, za našu záchranu a spasenie bola tvoja obeť. Nevinne vyliatá krv na dreve kríža. Ďakujeme ti za to, chválime ťa. A prosíme o to, aby sme z tejto drahej milosti svojou ľahostajnosťou, polovičatosťou nerobili milosť lacnú. V svojom vlastnom živote, ale i v cirkvi. Prosíme o to, aby sme žili zodpovedne pred tebou i pred blížnimi. Aby sme zapierali každý deň sami seba, svoje ja, brali svoj kríž deň po deň a tak ťa nasledovali. K tomu nám pomáhaj Duchu Svätý. Amen. Nech vrchy odstúpia, kopce sa otrasú a moja milosť neodstúpi od teba. Zmluva môjho mieru sa neotrasie, hovorí Pán. Nech vrchy odstúpia, kopce sa otrasú a moja milosť neodstúpi od teba. Zmluva môjho mieru sa neotrasie, hovorí Pán. Hovorí Pán. Nech vrchy odstúpia, kopce sa otrasú. Milosť, čo dávaš,
prináša spásu. Nech vrchy odstúpia, kopce sa otrasú a moja milosť neodstúpi od teba. Zmluva môjho mieru sa neotrasie, hovorí Pán. Hovorí Pán. Nech vrchy odstúpia, kopce sa otrasú. Milosť, čo dávaš, prináša spásu. Thank you.